3 brasileiro. Ecco, come va? Hlavná cesta, to znamená čo? Kde je to hlavná cesta? Dopravná značka zákaz, je zákazová. Vozí. Vzpomínám, že budeme nasledovať prechod prechodcov. Keď tam nič nejde, 8-minútové vozidlo môže pokračovať ďalej. Objazdia, na kruhom objazdie, ideme doprava, áno? Áno. Tak, ideme. V prípade môže zastaviť vozidlo, ale len na dobu určitú, na naloženie a vyloženie. Pešia zóna. No, není to pešia zóna, je to aká zóna? Ihrisko. Ihrisko, detská zóna, môžu sa tam byť. Toto je náhodou nespadne do nejakej jamy. Dobre? Takže čo to je táto doprava? Dobre, môžeme pokračovať. Čo to asi bude? Takže tuto sme... Pevnosť, tomu kto už je na kruhovom objazde, áno? Na kruhovom objazde pozrieme kam? Pevo, skala, jama, nejaké iné nebezpečenstvo, ktoré neprepokladáme. Áno? Musíme zvýšiť opatrnosť. Ideme ďalej. To je kameň, či čo? Môžeme pokračovať ďalej, môžeme pokračovať ďalej. Keď máme na pravé strane nejaké vozidlo, práce na cesta. Dobre? Znamená, že tu môže byť nejaké vodári, plinári, koľko niečo. Stáde stopka, áno, na križovatke. Takže ideme ďalej. Takže výkričník v červenom trojuholníku znamená na nejaké nebezpečenstvo na cestách, dobre? Zákaz stáťa bola s jedným prúškom, dvomi bude? Zákaz parkovania. Ale musíme čo? Zastaviť. Zastaviť a stáť a dať prednosť, musíme byť vozidlo alebo bicykel v kľude.